Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kodiri slovensky. Venujem sa tu tréningu, dostal som sa do časti Pokročilý programátor, som v kapitole menom reťazce a level číslo 3. Mojou úlohou je z danej vety nájsť slovo, z danej vety vybrať slovo, ktoré je najkratšie. Takže parameter bude veta. Robím to tak, že daný reťazec rozdelím do pola. Tento raz nie do pola písmen, ale do pola slov. Takže použijem metódu split, ale tento raz nedám tie apostrofy tesne vedľa seba, takto by som to rozdelil do pola písmen, ale dám tam medzeru, pretože medzi slovami je medzera. Keď to bude mať rozdelené do pola slov, použijem metódu sort a usporiadam tie slova podľa dĺžky od najkratšieho po najdlhšie. Keďže to usporiadam takto, od najkratšieho po najdlhšie, tak potom mi stačí vrátiť na záver prvok s indexom 0. Keďže to bude tak usporiadané od najkratšieho slova. No a teraz sa môžem dať do tej funkcie sort. Prvkami toho pola vety, veta, bude slovo. Tu nedávam medzeru. Už som sa poučil z konzoly elegancie, takže to slovo. A nebude to iba jeden parameter, ale až dva, pretože si musím vytvoriť vlastnú triediacu funkciu. Takže budú dve slova, môžem to označiť slovo A a slovo B. A chcem, aby slovo A bolo pred slovom B vtedy, keď jeho dĺžka bude menšia. To znamená, slovo A, dĺžka je menšia ako dĺžka slova B. To začína byť trochu dlhé, takže môžem to rozdeliť do dvoch riadkov. A táto medzera tu nemusí byť. Tá triediaca funkcia funguje tak, že keď chceme, aby slovo A bolo pred slovom B, tak tá triediaca funkcia nám musí vrátiť zápornú hodnotu. Dajme tomu, že A je 2 a B je 5. Tu som to dal zle, tú triediacu funkciu, musím to odčítať. 2 minus 5 je minus 3. Vtedy bude slovo A pred slovom B. A keby sme to chceli opačne, že od najväčšieho, tak by som to jednoducho prehodil. Slovo B dĺžka minus slovo A dĺžka. Keď vychádza kladná hodnota, tá poradie tých slov sa mení, keď je záporná, tak zostáva. Môžeme vyskúšať, či som neurobil niekde nejakú chybu. A mám niekde chybu. Neočakávaná značka. Slovo A, slovo B. Chyba mi tu. Nechyba mi žiadna zátvorka. Len asi som to zle rozdeliť do tých riadkov. Skúsim presunúť tú šipku sem. Slovo A, slovo B. Zátvorky by mali pasovať. Vyskúšame, čo na to povie teraz. Áno, bola to iba chyba v tom, ale ešte musím opraviť eleganciu 5.2. Tu mám použité aj medzerovník, aj tabulátor. Takže skúsime dať Shift-Tab, tým sa to vracia späť. A potom na riadku 6.3. Tak toto dám radšej sem. Do toho istého riadku 0 a
bodkočiarka. Je to v poriadku, žiadna chyba v elegancie. Musím si zapamätať, že tú šipku treba používať na tom prvom riadku, nie na druhom. Dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata. Pochopil som to.